máme všetko. Piatok. Dobre. Takže poprosím Music Box, aby nám to troška stíšilo. Takže môže štartovať štvrté družstvo DHZ Svidník. Môžeme. Maťo, máš ich foťať? Na tom je veselo, ešte nevedia, že horí. A začuli. A chcem povedať, že DHZ Svidník, naša družobní kolegovia, ktorí každý rok, všetkých 6 rokov tu boli chlapci, my na úkor ich znova sme boli 6 krát vo Svidníku a štartujú Kamil Bilančík, Lukáš Frančák, Peter Sejkianič, Matej Macejný, Matúš Alexovič, Vladimír Chudík, Erik Račka, Michal Hovolka. Zároveň máme aj zo Svidníka Hanku Redechovú, ktorá robí časomieru. Takže chlapci zo Svidníka. A kde máš príľbu? Kde máš príľbu? Naspäť. Otázok má. Pustím teraz hudbu, už keď prestane. Benzín má otvorený. Takže raneného človeka už máme tu. Dole príľby neprepichnúť Janšu alebo Jana. A bude na čo? Ešte raz skús. Bude. Tak späť. Mašinu! Pri mašine! Raz. Sú tam nejaké problémy na rozdeľovači. Pravý terč je zhodený, ale ľavý ešte musíme pustiť. Ľavý nám vytrhlo, takže pravý máme. A teraz by to sprav. Opačne, ja už máme aj ľavý. A je zhodené. Hore. Úspešný útok. A je to úspešný útok pre dobrovoľný hasičský zbor zo Svidníka. Shit.